Dobrý deň, milí televízni diváci a prisediaci v našej krásnej biblickej sále. Dovolte mi, aby som vás privítal pri našej veľmi obľúbenej a každoročne sa opakujúcej súťaži Pozná svojich. Ja osobne nepoznám, ale keď sa tu pozriem, vidím tu veľmi veľa pekných dievčat, tak možno aj spoznám, uvidíme. Že dnes sa nám predstaví sympatický mladý muž, dokonca je to aj učiteľ, predstavte si, na nemenovanom prestížnom gymnáziu Konštantínove, pán RNDR Milan Hajduk. Tak a bude odpovedať na otázky týkajúce sa jeho prívržencov zo 4. triedy a milovníkov fyziky. Ešte raz, vítajte. Dobrý deň. Takto verím, že poznáte pravidla našej súťaže, síce ja ich osobne nepoznám, ale to nevadí. Tak ako sa dnes máte? No, tak mám sa. Dobre, to nikoho nezaujíma, my môžeme ísť hneď na prvú súťažnú otázku, pri ktorej môžete vyhrať prvý dvojhárok strednej knihy. Poďme na to. Hneď na začiatku chcem od vás počuť mená 4 najsilnejších a najkrajších posilkárov, ktorí svojou silou dokážu prelomiť zápalku alebo dokonca roztrhnúť papier holými rukami. Ormoš, Horčíková, Boldyžar, Biroš. Áno, je to tak, odpovedali ste správne. Je to ďalej známa skupina posilkári, s ktorými členmi sú Zuzka, Ormi, Boldiany. A vy vyhrávate vlastne prvý dvojhárok strednej knihy. Aj by som ho vám dal, ale nemám ho pri sebe momentálne. Niekto to zobral. A tak my môžeme ísť na druhú otázku. Druhá otázka znie. Hlavy večné, ponorené vo svojom svete, ktoré občas zabúdali, kde sú. You got the love, you got the love, you've got the love. Macková, Gorejová. Presne tak, zatiaľ vám to ide, musím povedať, že naozaj ste dobrý. Tak poďme hneď na tretiu otázku. Tretia otázka znie. Budúci víťazi talentovej show. A dám aj pomôcku, že nie sú z víťaza. A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. pretože si plána, známkuješ do rána, preto ťa nemám rád. Asi Rakošová, Uličná, Šťastný. Je to znova správne, nemôžem tomu uveriť. Poďme rýchlo na ďalšiu otázku, lebo ide vám to veľmi rýchlo. Táto otázka však bude veľmi špeciálna a verím, že bude ťažká. Pretože by to mohol byť ktokoľvek, dokonca aj môj brat, ktorý tu medzi nami nie je, Roman. Čauko, Roman. Čauko. A tak, poďme na štvrtú otázku. Poriadne rozmýšľajte. Kto by si ospravedlnenkami mohol slušne vytapetovať jednoizbovú garzónku?
Weberová a Grigerová. A je to znova správne. A hneď môžem ísť na 5. otázku, lebo nemáme čas a určite ani pán kameraman nemá čas. A nechce tu byť do rana Žeferinko, že mám pravdu. Tak poďme rýchlo na 5. otázku. Kto by vedel na dvojplatničke vypeckovať ľudí do tanca? To budú študenti Vaňo, Bujňák a som si istý, že aj Šurik. No tak toto som nečakal. Viete to, milí diváci. Znova odpovedal správne. Je tu už na 5. otázku dokonca. Takéhoto súťažáceho sme tu ešte podľa mňa nikdy nemali, hoci natáčam prvýkrát v živote. Tak poďme rýchlo na 6. Tak, milý pán Hajduk, pripravte sa a poriadne porozmýšľajte, lebo je to veľmi ťažká otázka. Prebojničky úrazov a lekárskych kontrol, ktoré si svoje prvenstvo strážia už 4. rok. Si mi ideš piatok s nami do kina? Neviem ešte. O, ja si tiež nepôjdem, lebo už treba ísť do roboty. Bože, Simona, čo robíš? Simi, si v pohode? Cause you had a bad day, you're taking one down, you sing a sad song just to turn it. Simi, ja už musím ísť. Say you don't know, you tell me don't lie, you were gonna smile and you go. Zuzi? Jednoznačne Talová a Rakošová. Ale no tak tomu neverím, milí diváci. Vidíte to, znova odpovedal správne. Ona si naozaj chce triednu knihu, podľa mňa. Ale dúfam, že ďalšiu otázku už neohľadne a nedostane. Môžeme ísť hneď na 7. otázku, ktorá znie. Nádejní astronómovia, jeden z nich sa umiestnil na 9 bodka mieste na celoštátnom kole Čo vieš o hviezdach. Druhý sa ani neprebojoval cez okresné kolo. Fú, tak to bola ťažká otázka. Nevadí, dobre, nevyšlo. Prepáčte mi, tu trošku som sa zapotil. Tak pokračujeme ďalej a máme pre vás ešte aj dokonca pomôcku. Detko jedného z nich sa volá Pali a jedného babka sa volá Eva. Čo myslíte, kto by to mohol byť? Martin Timko a Matej Dzurov. Môžem sa vás niečo opýtať? Viete, mená tipujete, alebo čo? A to nie je normálne. Zase ste správne odpovedali. Toto naozaj si zaslúži, podľa mňa, že rešpekt. Si zabыл? Tak a môžeme ísť na 8. Tak rýchlo, poďme na to. Koľko dievčat pravidelne cvičí na hodinách telesnej výchovy? Nastúpte, dievčatá. No zase vás je toľko necvičiace. Vystúpte.
a my budeme pokračovať volejbal. Jedna. Skutočne. Porozmýšľajte. Ide učiteľka. Ja som si istý, že jedna študentka. Viete, čo vám poviem? Toto je neskutočný človek. To je niečo neuveriteľné. Znova správne odpovedal. Začína mať podozrenie, viete, aké veľké podozrenie, že musíte mať pri sebe správne odpovede. Niekoho mi to pripomína. Sa takto pozriem. Dokonca aj mňa. A tak ideme na poslednú a verím tomu, že je to najťažšia otázka a dúfam, že na túto otázku už správnu odpoveď nenájdete. Porozmýšľajte ale poriadne, lebo ide o triednu knihu, ktorú zhodou okolností znova pri sebe nemám. Musel ju niekto zobrať. Počkajte. Má veľké podozrenie, že to bola ML10. Dobrý deň. Tu je. Tak môžeme pokračovať. Dobre. Tak a 9. otázka znie, kde boli počas natáčania všetkých týchto našich videí? Môžete zavrieť dvere. Ešte raz dám túto otázku. Či kde boli počas natáčania? Počkám, tak počkáme. Ďakujeme. Dovidenia. Tak kde boli počas natáčania všetkých týchto našich videí traja najlepší matematici z triedy? Čo si myslíte? Ale poriadne porozmýšľajte, lebo je to záľudná otázka a podľa mňa správnu odpoveď nebudete vedieť. No, boli na matematike. Musím vám povedať, že konečne ste zle odpovedali, ja tomu neuverím. Konečne ste prehrali. Konečne, neverím. Neboli tam, viete prečo, milí diváci? Lebo mali inú prácu. A my sa teraz pozrieme do videa, kde boli a čo robili a vlastne s kým to robili. Dovidenia. Nemůžou znát mý nápady, ty pěkně v sejfu mám, jen tobě můžu vážně vzít. Krátké lásky sú tie najdlhšie, nikto nikdy ešte pred nimi neušiel. Krátke lásky sa viac nemenia, napíšu ti s Bohom a do nevidenia. Na čo sú lásky na večnosť? Ja mám tej krátkej práve dosť a znovu hľadám. Tak aj napriek tomu, že ste nesprávne odpovedali na poslednú otázku a nevyhrali ste od nás vlastne triednu knihu, a budete musieť zapečatiť tým pádom, tak by som chcel vás pozvať na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 10. januára 2014 v Prešove v PKO. Veľmi sa na vás budeme tešiť a verím tomu, že tam prídete a zabavíme sa. No tak a tu máte pozvánku. Tu vám dám. Sa páči. Ďakujem. Takže vaše pozvanie na stužkovú slávnosť vďačne prijímam. Ďakujem. Starý rok zdraví dožiť, nový rok v pevnejšom zdraví prežiť
aby sme zdraví prežili a šťastne aj našu stužkovú slávnosť. Tak na zdravie. Ja len toľko, že starý rok zdravý dožiť, nový vtedy. To nevidno. Ježiš, to doká... Aha, to ja sa mám pozerať, ja si na pomášky. Ideš priateľ s nami do kina? Neviem ešte prečo. Tam sú... Si mi ideš priateľ s nami do kina? Neviem ešte prečo. Ona mi nepovie toto, čo potrebujem. Dobrý deň, milí televízni diváci. Chcel by som vás týmto pozvať na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 14. januára 2014.